Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Prasiatko dnes zase niečo vymyslelo. Vlastne malo to byť prekvapenie, ale králičky boli ako vždy veľmi zvedavé a tak z prekvapenia nebolo nakoniec nič. Keď prší, je smutno i nudno. Ale nie celkom. Môžeme skákať cez kaluže. Ale mamička nám zakázala ísť von, iba ak by sme išli k Uškovi. No vidíš, aj cestou k Mackovi môžeme skákať cez kaluže. Aké sú hlúpučké tie králičky. Tak poď ideme. Pre pána Jána, aké ste mokré a zablatené. Vyzlečte sa a šup do kúpeľne. A teraz rýchlo pod deku. Ale Macko, nebuď taký ako teta Chrum Chrum alebo naša mamička. Pod dekou sa nudíme. Musíte vydržať. Trošku sa zohrejete, aby ste nedostali nádchu. No nech je po tvojom, Macko. Ale musíš nám za to niečo sľúbiť. Čo konkrétne? No čo konkrétne? To nevieme, ale musí to byť prekvapenie. Alebo niečo chutné, alebo veselé. Dobre, chlapci, porozmýšľam. Len zostaňte pod dekou. Prasiatko, čo môže byť? Alebo prekvapujúce, alebo chutné, alebo veselé? A to je nejaká hádanka, alebo čo, Uško? Horšie ako hádanka. Králičky mi sľúbili, že zostanú pod dekou, keď im za to pripravím niečo. Alebo veselé, alebo chutné, alebo prekvapujúce. Už viem, čo to môže byť. Krém bez varenia. Špecialita tety Chrum Chrum. Krém? To pravda, že krém. Prekvapujúci je, pretože nikto nevie, čo je uprostred. Naozaj je chutný. Sám sa presvedčíš. A pri jeho príprave je vždy veselo, najmä pri šľahaní peny. Tak sa dajme do práce. Veru, prasiatko, už nám začína byť veselo. No pravda, že veď som ti to sľúbilo. Ty, kto vie, čo tam robia? Musím sa ísť pozrieť, nevydržím to. Ani ja. Asi niečo veselé, lebo sa smejú.
A vy tu čo robíte? Nesmieme sa ani pozrieť? Nie. Malo to byť prekvapenie, chutné a veselé. A aj bude, ale musíte vydržať. A rýchlo pod deku. Pod deku! Tak, a je to hotové. Zavoláme králičky. Nie, ešte nie. Najprv musí krém trošku stuhnúť. Postavíme ho do špajze na poličku. A až potom zavoláme králičky. No, umývanie nám pravda, že bude trvať oveľa dlhšie, než samotná príprava. Videl si to? Videl, niečo zaniesli do špajze a vraveli, že musíme počkať, kým to stuhne. Tak dlho? No čo, pozrieme sa sami. Oj, beda. Masko, lebo my sme už nemohli, lebo to prekvapenie, no tak dlho, lebo joj, teraz, jaj. Prekvapenie, máte presne všetko, čo ste chceli. A to prekvapenie ste, pravda, že vy. My? Ahaj, a či je chutné, nech sa páči, môžete oblíznuť. Ja veselé, pozrite sa do zrkadla. Troch, ale toho krému je naozaj škoda. Ale čo? A teraz šup do vane. Nuž čo, popoludne sa nám nevydarilo. Toľko roboty vyšlo na zmar. Ešte šťastie, že králičky nedostali nádchu. Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.